Dnes si pripravíme rýchle, krémové cestoviny, ktoré zvládne naozaj každý. Šalotku si nakrájame na malé kocky a šampiňóny na plátky. Orestujeme na olivovom oleji a pridáme cesnak. Na tenké plátky nakrájané sušené paradajky, ktoré omáčke dodajú výraznú chuť, aj s trochou oleja hodíme do panvice. Pridáme paradajkový koncentrát a zalejeme smutanou. Osolíme, okoreníme, môžeme pridať trochu čili a maslu. Omáčka sa pomaly spojí do krásnej kremovej konzistencie. Sušené oregano pre správnu arómu a pred koncom čerstvý špenát. Medzi tým si uvaríme cestoviny. Pre výraznejšiu chuť nastrúhame do omáčky parmezán. Pridáme trochu vody z cestovín a rovno aj uvarené, ešte horúce cestoviny. Teraz necháme len krátko prepojiť omáčku s cestovinou a môžeme podávať. Milujem. Výborné. Pre viac takýchto videí nezabudni dať like a odber a už čoskoro ťa čaká ďalší perfektný recept.